No ahojte u netradičného videa. Sedím práve v aute dosť špinavom a zanedbanom. No, toto auto stálo nejakých 200 eur. Peugeot 207, nie 207, ani neviem ani aké auto to je vlastne. Ale je to kombičko. Peugeot 307 SV, to znamená kombi. Je tam bordel. Auto je osraté poriadne, špinavé, preto bola taká cena. Pozerajte. No a moja dilema znie. Má to strešný nosič. Moja dilema znie, keď dám von tieto zadné sedačky, predné sedačky ešte pôjdu dopredu, prerobiť to na nejaký kemper. Nechcem ísť na Vrakmánii, jak robotický vysávač, viete o kom je reč, ale teoreticky, kebyže sa toto prerobí na nejaký campervan, STKčko to má nejak do nejakého októbra, motoricky je vo výbornom stave, je to 1.6 benzín, trošku drahšie vozenie, ale tým pádom by som mohol ísť urbexovať predovšetkým aj na vzdialenejšie miesta, s tým, že by som sa nemusel ponáhľať domov a ušetril by som aj za nocľah. Čo poviete? Napíšte mi to do komentára.